Vitaj v podcaste Chudni hlavou s Miroslavou. Ak si žena po 40-ke a cítiš, že s vekom sa viac a viac zaoberáš chudnutím, si tu správne. Som žena ako ty, ktorá vyskúšala rôzne diety a konečne pochopila, že diety nefungujú a aj tak končia priberaním. Ukážem ti, ako schudnúť raz a navždy vďaka jednoduchým návykom, bez ďalšej diety a bez úmorného cvičenia v posilke. Zmena začína v hlave a pokračuje na tanieri. Poďme na to. Milé dámy, vítajte. Aj vy tvrdíte, že si musíte dať každý deň niečo sladké. Dnes budeme hovoriť o našom sladkom živote a sladkých radostiach v našom živote. Začneme jednou vetou, ktorú počúvam veľmi často od svojich klientiek a tá znie: ja si jednoducho musím dať niečo sladké. Ja som taký typ. Ako inak môžu znieť takéto vety? Ja musím mať sladké raňajky. Alebo čo je to za život, keď si nemôžem dať ani tú čokoládu? A ako inak budem mať energiu, keď si nedám sladké? Vždy, keď sa deje toto, doplňte, vtedy potrebujem niečo sladké. Viete, tá veta, musím si dať niečo sladké, ako vám to znie? Znie to ako fakt. Možno vám to znie ako pravda alebo nejaký biologický zákon. Ale dovolte mi, aby som vám niečo povedala. Vy nemusíte nič. Tá pravda je taká, že toto nie je biologická nutnosť. Je to len vaša myšlienka, ktorej ste uverili. Ja to nazývam brain bullshit. To sú hlúposti, ktoré vám váš mozog nahovára. Nie, nepotrebujete mať sladké. Vy ste iba uverili tejto myšlienke a toľkokrát ste si to opakovali, že ste tomu tak uverili, až ste si vytvorili samu seba takú identitu. Ja som tá, čo potrebuje mať sladké. Ale z biologického hľadiska nepotrebujete mať sladké na prežitie. Vy ste uverili, že ste ten tzv. Cukrový typ, ale v skutočnosti len ste sa zaciklili v takom sladkom príbehu, ktorý vám bráni schudnúť. Pretože inak sa spýtam, pomáha vám táto myšlienka? Že si musíte dať sladké? Posúva vás bližšie k tej žene, ktorou chcete byť? Povedzme k tej žene, ktorá si ráno oblečí to, čo chce a nešuchajú sa jej stehna. No asi nepomáha, práve naopak. Drží vás to v takom zajatí nejakého krátkodobého potešenia a pritom tá dlhodobá vízia o vašom zdravšom a chudšom tele je v nedohľadne. Takže možno ste to aj vy, možno veríte tomu, že potrebujete mať každý deň niečo sladké tak silno, že jednoducho si ten život bez čokolády alebo sladkých hraňajok alebo jahodového džemíku neviete ani predstaviť. Je to pre vás možno ako taký nemenný fakt, niečo ako, farba vašich očí. Niečo podobné, ako máte káva s mliekom a veta, ja neviem piť kávu bez mlieka. Väčšina mojich klientiek si myslí, že ak si nedajú sladké, keď naň majú chuť, tak budú trpieť. Aj vy si to myslíte? Pretože ja všetkým vysvetľujem, že to nie je utrpenie. Je to len nejaká fyzická vibrácia vo vašom tele. To, čo vy cítite, to nie je hlad. To je tzv. Taký urge, také nutkanie. Vaše telo si pýta dopamín. Bolí vás niečo? Nie, nebolí. Trasiete sa od hladu? Nie, netrasiete sa od hladu. Čiže je to len taký vnútorný nepokoj, ktorý niekde v tele cítite. Môže to byť v hlave, v hrudi, v žalúdku, ale je to len fyzická vibrácia v tele. A pozor, teraz príde dôležitá otázka. Ako to chcete mať? Lebo ak vám vyhovuje to sladké vo vašom živote a že to musíte mať každý deň, OK, nechajte si to v živote. Nechajte si toľko sladkého, koľko len chcete. Ale ak vám to nevyhovuje a zaujíma vás, čo s tým robiť, alebo ak viete, že kvôli sladkému vy nechutnete a chcete tipiť, čo s tým urobiť, tak môžete urobiť tieto 3 veci. Úplne jednoduché. Poprvé, zastavte autopilota. Vy keď si poviete, ja to tak mám, vy si v skutočnosti dávate také povolenie prestať sa snažiť. Je to útek pred zodpovednosťou. Ja to tak mám, ja musím. To vlastne znamená, ja to mám dovolené, ja som taká. Toto rozmýšľanie, túto myšlienku jednoducho zastavte. Čiže iba si ju uvedomíte a zastavíte ju. Druhá vec, ktorú môžete spraviť, je, že tá pravda, čo si budete myslieť, je voliteľná. Vy sa môžete rozhodnúť uveriť aj novej myšlienke. Ja to tak mám, že mám chuť na sladké, ale nepotrebujem to k prežitiu.
Vnímate ten rozdiel? No a tretia vec je vaša ochota zažiť nepohodlie. To je také veľmi dôležité. Učím svoje klientky, že sedieť v tomto nepríjemnom pocite sa dá a treba skúmať, čo také sa stane, keď si to sladké akurát vtedy nedáte. Ide o to naučiť sa sedieť v tom ohni, v tom nepokoji, v tom nepohodlí tých svojich všetkých chutí a jednoducho vydržať to. V praxi to vyzerá napríklad tak, že skúmate, čo sa stane, keď si to sladké akurát vtedy, keď na to máte chuť, nedáte. A čo zistíte? Čo sa stane? No nič sa nestane. Viete, schudnúť neznamená, že už nikdy nebudete mať chuť na sladké. Ide len o to si vyskúšať z toho nepohodlia, že nedám si. Ak cítite túžbu a nedáte si to sladké, práve vtedy chudnete hlavou. Takže hádajte, čo sa stane po pár týždňov v mojom programe všetkým mojim klientkám, ktoré to na začiatku tvrdia. Áno, tá istá klientka, ktorá na začiatku tvrdila, že sladké musí mať, mi zrazu povie, že dokáže aj nemať sladké a vidí, že vďaka tomu váha ide dole. A čo sa zmenilo? Myslíte si, že sa zmenila jej biológia? Nie, ona iba zmenila tú svoju myšlienku. Pochopila, že to, že musím mať sladké, to bol len program v jej hlave, ktorý sme spoločne dokázali prepísať na inú myšlienku. Takže čo s tým do budúcna, nejaký praktický tip by to chcelo, zamyslite sa. Keď na budúce siahnete po sladkom, tak sa zastavte. Naozaj vaše telo potrebuje cukor? Nie je to náhodou len zo zvyku? Možno vaša hlava potrebuje niečo iné, nejakú rýchlu náplasť na niečo, čo sa deje vo vašom živote. Alebo, čo môžete urobiť veľmi prakticky, je, že vymeníte sladké za slané. Ak chcete. Môžu byť vajíčka, šunka, syr. A vtedy môžete sledovať, ako sa vaša potreba toho sladkého zníži a budete prepisovať svoj návyk, ktorý tam máte. No a po tretie, priznajte si pravdu. Pretože vy viete, čo máte robiť. Vy viete, že tie sladkosti vám nepomáhajú k tomu telu, o ktorom snívate, kde sa budete cítiť atraktívna. Jediné, čo vám chýba, je jednoducho prestať veriť tým svojim výhovorkám a začať konať. Takže ak sa stále točíte v kruhu a tvrdíte, že vy ste na sladké, tak je čas sa pozrieť pravde do očí. Ja to vidím na každej jednej klientke. Je to len v hlave a ja vás z toho viem vytiahnuť. Môj 3-mesačný program chudnutia nie je o ďalšej diete, ale o tom, že zmeníme to, ako premýšľate a práve tým chudnete. Pozrite sa, je to jednoduché. Ešte jeden príklad vám dám. Ak chcete schudnúť 10 kg a cítiť sa opäť atraktívna, poviem vám, že môžete si to kúpiť a cena je, výsledok dosiahnete, že budete 15 minút sedieť v tom nepohodlí, napríklad 2-krát denne, keď si to sladké nedáte. Ste ochotná túto cenu zaplatiť? Alebo radšej budete platiť inú cenu a to je ten pocit, že si to sladké dáte, potom si to budete vyčítať, budete mať tesné oblečenie a budete mať kilá navyše a chudnúť nebudete. No ale platiť musíte tak či tak. Tak vyberte si, ktorú cenu chcete zaplatiť. No a mám tu pre vás ešte jeden tip, ako by ste si to mohli skúšať a zlepšovať sa. Volá sa to taká nádoba nutkaní. Toto sa vám bude páčiť. Zoberiete si nejaký veľký pohár alebo nádobu a 100 sklenených guličiek alebo fazuliek. Za každým, keď pocítite nutkanie, musím si dať sladké, tak si to nedáte a vydržíte to nepohodlie. A za každé vydržanie toho nepohodlia si hodíte jednu guličku alebo fazuľku do tej nádoby. Vašou úlohou v tomto prípade nie je schudnúť, ale pozbierať tých 100 guličiek alebo fazuliek, 100 momentov nepohodlia. Výsledok je aký, že kým nazbierate tých 100 guličiek alebo fazuliek, tak ten váš mozog už bude mať ten návyk prepísaný. Už chuť na sladké nebude mať nad vami takú moc. Už chápete? Ide o tú ochotu toto celé podstúpiť. A presne o tom je aj môj prístup chudnutia. Chudnite najprv hlavou, a až potom na tanieri. Takže, milé dámy, ak chcete konečne výsledky namiesto ďalších diét, kliknite na link v popise tejto epizódy alebo na stránke chudnihlavou.sk a dohodnite si konzultáciu zdarma. Lúčim sa s vami citátom: ak uveríte, že môžete, ste v polovičke cesty.
Počujeme sa o týždeň pri ďalšej epizóde. Pa, pa.